Príjemný dobrý večer, priatelia. Pandémia neprináša veľa veselých správ, ale táto je výnimkou, aspoň v niečom teda. Aktivisti v americkom štáte Washington rozdávajú marihuanové cigarety tým, čo sa dajú zaočkovať proti covidu. Ubalený joint s marihuanou dostane každý, kto sa preukáže vakcinačným preukazom a má viac ako 21 rokov. Cieľom tejto populárnej akcie je zvýšiť povedomie o dôležitosti očkovania a zároveň pomôcť komunite dostať sa späť do normálu. No tak to je dobrá téma na úvod, nie? Dnes pani Olga Feldeková a pani Milan Lasica, Milan Kňažko a Tomáš Hudák. Tak ja k tomu poviem, že iný kraj, iný mrav, tak v Amerike dávajú a v Rusku nedajú. V Rusku je taká zásada, a vraj sa to aj musí, že pred očkovaním Sputnikom mesiac sa nesmie vypiť nejaký alkohol a po očkovaní, aj pred očkovaním mesiac, aj po očkovaní mesiaca nesmie vypiť ani kvapka alkoholu. Ale napriek tomu sa dá povedať, že niekedy ten Sputnik, ten alkohol potrebuje. Lebo ja som si povedala, že keby som tak išla, a išla by som rada do Košic privítať ten Sputnik, ale musela by som byť na mol. Ale v Košiciach je... Ale už prišiel, že už máme, už je na čakačke Sputnik. Chymralov, kde je ten skladr? No. Chymralov. Neviem presne, ako sa to volá. Ale viem, že v Michalianoch niekde tam je, tam sú sklady liečiv. Ale z tohto Marišov je to tak, že to sa dá robiť len tam, kde je zakázaná marihuana. Hej, takže je to výhoda, že vám... Ale sú krajiny, kde je povolená. Tam to nie je nič také zaujímavé. Tak čo tam potom? No? Okrem toto vzniklo v Čechách, však už ten napísal. No napísal Marišu. Kto napísal Mariša? No, nie? Jozef Kajetantil? Nie. Nie? No? Či vieš ozaj, no? Ja nepoviem. Viem, ale nepoviem. To sme ako... Že deti hovorili, viem, ale nepoviem. Keď sme pri tej marihuanovej cigarete, však, ako podal Milan. Takže ja mám taký pocit, že niekto, ktorí naši vysokí ústavní činitelia museli byť už v tom Washingtone a sú teda niekoľkokrát prevakcinovaní spojené s tou marihuanou. Podľa toho, čo ako teda vyvádzajú, nie? No ale že vraj, keď si dáš marihuanu, tak si v takom príjemnom opojení, ako keby si bol v raji. No, ale tak nezdá sa mi, že by to ako si správne povedal, v raj. Že my, keď sme sa v detstve niečomu čudovali, tak sme hovorili, Mariška skákala. No, to je mutant. Ja, to sa hovorilo Matička. To si zase neviem. No, ale to zase s Maticou netreba spájať. Robila... Matička slovenská sa hovorí. Matica skákala. Tomáš Chudák sa už snaží. Nie, ja hovorím, že pán Lasica hovoril, že v tých krajinách, kde to je zakázané, ale podľa mňa asi sa to používa úplne všade, lebo my sme sa raz dokonca rozprávali s takým starším pánom, a on nejak presne došiel na tú tému a hovorí, ja by som marihuanu v živote nefajčil. A my že, ale prečo? On hovorí, mne ti potom býva strašne zle. Takže ono to je, to sú tí, ktorí hovoria, že by to nikdy nechytili do rúk. Ale druhá vec je, že ja si myslím, že u nás by to aj tak takáto vec nemohla prejsť, lebo ja si neviem, podľa mňa takú veľkú dávku úsmevu by Slovensko nezvládlo. Že keď si predstavíte, že by ste videli tých úradníkov, tých všetkých ľudí usmievavých. My na Slovensku vieme, že keď sa nastal niekto... Nastal by taký strach. Presne, lebo my na Slovensku vieme, že keď sa na vás niekto pridlho usmieva, tak vás chce obabrať. A to áno. Je... Obabrať je veľmi slabé slovo. Ale my vieme, čo ste mali na mysli, Tomáš. Viete, ja k tomuto vtip krásny, lebo je naozaj sedí. Doktor jeden povedal, že kolega doktor mi poradil, že by som mal vysadiť marihuanu. No, idiot, teraz koncom februára.